Mesto Poprad pripravilo na obdobie Vianoc viacero noviniek. Okrem tradičného vianočného jarmoku na Mikuláša otvorilo svoje brány aj adventné mestečko. Adventné mestečko vyrástlo pri zvonici. Takýto formát, takýto vianočný jarmok, ktorý by bol iba na také spestrenie, že to nie sú tie veľké trhy, ale že si občania môžu prísť večer posedieť, postať, porozprávať so známymi, spríjemniť si nákup. Toto nám tu chýba už dlhodobo. Vyskúšali sme to, verím, že to bude úspešný projekt. Zámerom magistrátu je prilákať do centra Popradu miestnych občanov a návštevníkov, aby si mohli vychutnať vianočnú atmosféru. Je to dobrá atmosféra. Čakala som možno trošku viac ľudí, ale asi sa to časom až rozbehne viac. Pochutil som si na vianočnom punči a takisto aj na klobáske. Chodíme po svete, ale tu je toto naše práve echt popradské. Návštevníci sa nemusia obávať ani zlého počasia. Súčasťou adventného mestečka sú aj partistany. Partistany majú spríjemniť tento pobyt v tomto adventnom mestečku, aby boli v pohodli, v kľude, aby na nich nesnežilo, nepršalo. V drevených stánkoch pri zvonici je k dispozícii predovšetkým vianočné občerstvenie. Ponúkame varené víno, punč, medovinu a dávame to do takýchto keramických hrnčekov, ktoré sme robili, graficky spracovávali. Je tu napísané Čarovné Vianoce v našom Poprade. Dobrý deň, nech sa páči, čo vám ponúknem. Máme výborný domáci chlebík s cibulkou a so slaninkou, alebo aj s paštetou pečeňovou. Máme varené vínko ružové, sladučke výborné. Príjemnú atmosféru určite dotvára aj vianočná výzdoba. No a veľmi sa mi páči. Či tohto roku sa mi zdá, že ešte viac vianočné výzdoby cíti toto Vianocami už od začiatku. A mesto Poprad má veľmi zaujímavú výzdobu, ktorá je tradičná a je originálna. Tie stromky, to hlavne ten bielý, ten je fajn. Adventné mestečko bude otvorené až do 6. januára.